Sloval. A koľko? Poďme radšej na cviklu alebo červenú repu a práve preto tu vítame Janku Trebulovú. Pekné dobré ráno želáme. Cvikla, kedysi veľmi nepopulárna. Ja musím povedať, že mne vždy odjak živa chutila. Myslím, že tá staršia generácia si pamätá hlavne zo školských jedální vo forme kociek, ktoré veľmi nechutili, ktoré sa vracali naspäť. Áno, ale teraz je všetko inak. Povedzme si tie prospešné účinky cvikly. Cvikla má naozaj veľké množstvo vitamínov a minerálov. Vitamín E pre krásnu mladú pleť. Zinok, med. Preto stále tak mlado vyzeráte, lebo ste sa mi... Presne, povedali ste mi, že máte radi túto cviklovú šťavu, takže naozaj veľmi priaznivo vplyvá na pleť, na nechty, vlasy, spevňuje alebo obsahuje zinok, med, hej, odkyslenie organizmu. Využíva sa napríklad pri liečbe dny, hej? Takisto pri prevencii rakoviny, ale nie len pri prevencii, výborná je tým, že má veľké množstvo antioxidantov, výborná je aj pri samotnej liečbe, ale aj potom pri rekonvalescencii. Ty si spomínala, že cvikla teda kocky sa vracali, neboli chutné, ale cvikla tiež záleží na tom, ako sa dá konzumovať. Áno, určite je výhodnejšie konzumovať ju v surovom stave, pretože teplnou úpravou sa vlastne strácajú tie alebo znižuje sa množstvo tých pozitívnych látok, ktoré má. Tak surovú ju mám jesť? Výborná je napríklad vo forme šťavy, ale nie každý samotnú cviklovú šťavu vypije, preto je napríklad výborná v kombinácii s jablčkovou šťavou. Je to taká výborná, zaujímavá kombinácia a myslím, že v tomto prípade nemajú problém. Aj pečená je výborná určite. Ale tam sa strácajú trošku tie pozitívne účinky, lebo sa znižuje množstvo tých látok. Cvikl s chrenom, to je taká dobrá. Alebo taká naložená, že meď balzamik. Áno. Výborná. Tak už dávame rôzne tipy, takže nie, cvikla je naozaj úžasná a pôsobí mladistvo. Netreba sa jej báť. Tak, presne. A nekrajete ju na kocky, radšej ju nastruhajte. Tak, alebo v tej šťave. Alebo si z nej urobte šťavu, alebo viete čo, takú šťavu u nás vyhrajte. Pozrite, ako na to. Toto sú víťazi pitného režimu na mesiac. Chceš byť medzi nimi aj ty? Tak ukáž, čo je v tebe, prezraď nám svoju najväčšiu výzvu tejto jesene a vyhraj balík 100% šťav Fruxifresh na celý mesiac. Podmienky sú nasledovné. Odfoť alebo opíš výzvu, ktorú musíš v najbližšom čase zdolať a pošli do piatku spolu s kontaktnými údajmi na e-mailovú adresu zdolajvýzvu@markiza.sk. Víťaza vyžrebujeme v piatkovom Teleráne a odmeníme ho mesačným pitným režimom Fruxifresh 100% šťavy bez konzervačných látok, farbív, bez pridania cukru a vody a zastudená lisované.